Ahojte, opäť vás vítam pri ďalšom videu. Dneska som si pre vás pripravil porovnávací test, alebo respektíve recenziu na aplikátory. Dneska začneme najprv týmito aplikátormi. Takže máme tu set troch aplikátorov. V podstate je to jeden z tých najlacnejších aplikátorov. Aj samozrejme aj najmenší. Ďalej tu máme väčší aplikátor, je to aplikátor od Tuning Kings. A potom tu máme aplikátor od K2, samozrejme tu je pekný čistý zabalený, tento je môj, čo používam. Neskôr aj vysvetlím prečo. A potom tu ešte máme test ďalších aplikátorov na pneumatiky, dressingov na pneumatiky. Čiže tento je aplikátor od Tuning Kings. Toto sú lacnejšie aplikátory, predávame ich v sade po dvoch kusoch. A potom tu máme ešte aplikátor od Monster Shine, čiže 3 aplikátory na pneu, 3 aplikátory na bežné nanášanie vosku alebo iných prostriedkov na čistenie alebo nejakých dressingov do interiéru. A ešte tu máme ako bonus na záver jedna v podstate čistiaca špongia na čistenie plastov a kože. Jedna strana je vlastne taká ružová, taká jemnúčka pena a druhá strana je biela, dosť taká hustá, ideálna na čistenie, drhnutie trošku tej špiny z tej kože alebo z plastov. Veľmi dobrá špongia, fakt napomocná. Kusika stavíme na konci. Takže poďme na tie aplikátory. Čiže tento aplikátor predávame v sade troch kusov, čiže vezmem si len jeden. Na porovnanie je tenký, tým pádom ľahko presiakne, ak niečo aplikujete, čiže je to taká aj nevýhoda zároveň. Tento aplikátor od Tuning Kings je trošku hrubší, keď si ich porovnáme, ale nie je tam veľký rozdiel, možno 0,5 cm. A samozrejme je trošku aj väčší, keď si porovnáte, takže nanesiete s ním viacej rýchlejšie, ale v porovnaní s K2 to je u mňa víťaz týchto aplikátorov, pretože je hrubší, ako keby zložený z takých dvoch týchto aplikátorov. Je aj fajn na dotyk, taká lepšia pena z týchto troch sa mi zdá táto pena najlepšia. Aj tým, že je hrubší, nepresiakne tak ľahko, dobre sa s ním aplikuje, ideálne do ruky, veľkosť je podobná ako tento aplikátor, len je možno o kúsok väčší. V porovnaní s Tuning Kings je samozrejme menší, ale tento síce je najdrahší, ale ja osobne odporúčam tento stred K2, fakt topka. Samozrejme predávame ho v takomto balení peknom. To bude ku aplikátorom bežným a teraz poďme na aplikátory na pneu. Takže keď si porovnáme napríklad najprv tie drahšie, tie peny sú rozličné u každého. Tieto aplikátory sú v podstate najlacnejšie, avšak samozrejme aj tá výdrž je kratšia. Tento aplikátor od Tuning Kings je širší, lepšia pena trošku. Neviem to ešte porovnať s týmto, lebo osobne som ho neodskúšal, ale viem, že tým, že je užší, tak podobne ako v tomto prípade dosť rýchlo sa opotrebuje a nevydrží vám nejak veľmi dlho. Preto aj predávame vlastne tieto dva v sade, čiže ak by ste brali náhodou aplikátory na pneu, tak určite berte aspoň 2 kusy, lebo dosť rýchlo sa opotrebujú a zase nebudete každú chvíľu dokupovať po jednom kuse aplikátorov na pneu. Vezmete si jeden, buď rovno tento tu na od Tuning Kings, ktorý vám vydrží dlhšie, lebo je širší, je trošku lepšie vyhotovený. Avšak nemá žiaden taký držiak ako tieto dva, tu si viete pekne chytiť, aj keď tá diera nie je veľmi dobrá, ale zase keď to chcete držať na palcoch, pomôže vám to.
ale tým, že je to vlastne tenké dosť, tak podľa mňa dosť rýchlo sa to roztrhá, čiže trošku je to nevýhoda. Táto pena zase vyzerá byť tvrdá, ale po pár stlačeniach tiež už mení svoj tvar, hej. Čiže je to pomaly ako pamäťová pena. Čiže hovorím zase, tá výdrž nie je nejaká veľmi dlhá, predsa len je to len obyčajná pena. Nečakajte od toho zázraky. Nevýhoda tohto aplikátora je, že nemá nejaký držiak. Tu by sa zišiel nejaký pevný držiak a buď tie násadky by sa len menili tie penové, alebo niečo iné, lebo toto je fakt spotrebný materiál, ktorý kúpite jeden a o mesiac potrebujete ďalší. No a na záver, ako som spomínal, výborná, fakt toto je jedna topka na čistenie kože a plastov. Nanesiete, poriadne vyčúchate, vlastne nanesiete, môžete s touto stranou a to je jedno v podstate, ale táto strana je hlavne na čistenie, tá biela. Čiže využite, toto viete využiť aj ako aplikátor, podobná pena, čiže v podstate viete to využiť na dvakrát. Avšak nevýhoda opäť týchto, tým viac, že budete s nimi šúchať, tak nejak extra dlho nevydržia. Čiže čím viacej ich používate, tým rýchlejšie budete potrebovať ďalší, pretože veľmi rýchlo sa ničia. To je taká tá nevýhoda. To je ku aplikátorom všetko. Vybrať si ich môžete z našej ponuky na www.tajshi.sk, kde predávame autokozmetiku, rôzne doplnky, či už na auta, alebo pomôcky a príslušenstvo. Čiže výber neustále rozširujeme, pridávame nové produkty a budeme robiť aj ďalšie testy, ďalšie videorecenzie, čiže určite nájdete tam nejakú pridanú hodnotu. Takže zatiaľ ja sa učím, moje meno je Patrik Popelič a vidíme sa pri ďalších videách. Ahojte.